Nachádzame sa v laboratóriu, kde máme poskladané Lego. V prvom rade sú tu Lego roboty, ktoré sú programovateľné. Buď jednoducho programovateľné, alebo je to priamo vo vyššom programovacom jazyku. A slúži nám to, buď tu máme krúžok s mládežou a koná sa na našej škole každý rok súťaž Lego robotov, alebo to slúži potom pri výuke, kde sa riešia niektoré základy programovania interaktívnych systémov. To sú princípy všetkých priemyselných aplikácií, keď máte robotické výrobné linky, kde to všetko už beží naplno, tak tuto sa dajú skúšať princípy. Spája sa tu zručnosť programovania a zručnosť konštruovania konkrétnych vecí, pretože z pravidla buď ľudia len niečo konštruujú, alebo dosť veľa mládeže, povedzme, programuje počítače a je čisto len v počítači, lenže tu máte interakciu, že spravíte program pre počítač, teda pre robota. A keď ten program spravíte, tak vidíte, že ten robot v reálnom čase ten program realizuje a môže sa stať, že to celkom nebeží tak, ako si človek predstavoval. Tu musíte riešiť aj to, ako ten robot interaguje s okolím mechanicky a zároveň aj program ako software. To znamená software, hardware dohromady a v podstate je to mechatronika, celý ten obor, pod ktorý to spadá. To znamená elektronické riadenie, prípadne nejaká inteligencia a robotika, ovládanie procesov priamo mechanicky. Máme tu predmet napríklad modelovanie simulácia. To znamená, že tam modelujete správanie sa nejakého systému a pomocou robota sa to zrealizuje, že či naozaj pôjde a bude robiť to, čo má. Celkom prvý ročník, keď sa síce programuje v programovacom jazyku, ale to je ako si v počítači, na tabuli a to sú aplikácie, ktoré vám bežia v nejakom zariadení. Ale tu môžete urobiť takú istú, ako ten istom princíp, aplikáciu a jednoducho vám to bude riadiť robota, ktorý reálne bude fungovať, že bude niečo robiť. Môže sa programovať v jazyku C. Jazyk C je taký dosť frekventovaný v oblasti operačných systémov a niektorých tých základných vecí. Ten sa stále udržiava ako jeden z takých podstatných jazykov. Začína to spravidla v tom prvom ročníku a od toho sa odvíjajú niektoré ďalšie predmety vyučovacie. A potom povedzme, prvý ročník je štruktúrne programovanie C, druhý ročník je objektové programovanie a potom k tomu pribúdajú ďalšie jazyky, práca s internetovými aplikáciami a tak ďalej.